Viete čo, mňa nezaujíma Európska únia. Teraz, čo vidím, ako sa správajú. K nám, Európánom, áno. Ako sa k nám správajú? Peniaze dávajú tam, kde nemajú dať. Ako ste na to došli? Kam? Na Ukrajine, napríklad Ukrajincom pomáhajú, áno, treba pomáhať, všetko im dať. Ale toto, čo robí pán prezident Zelenský, verejne, čo sme, každý slepý? Kde idú tie peniaze, čo Európska únia, miliardy im dáva peniaze. A kam idú tie peniaze? Kam idú? No a jemu do vrecka, dajme tomu. Áno, boli ste mu pozrieť, skontrolovať ráno, večer, alebo kedy ste mu to kontrolovali? Nemal som možnosť ani takú možnosť nebude mať, ale kontrolovali iné. Žijú ľudia lepšie teraz posledné 3 roky, ako žili predtým? Samozrejme, že áno. Ako ste na to došli? Lacnejšie potraviny. A to, ako ste na to došli? Vy hovoríte o tom, že vás nikto nezmanipuluje? Ako ste došli na to, že sú lacnejšie potraviny? Ja ich kupujem dennodenne. Vy ste sa sám seba utvrdili v tom, že potraviny sú z roka na rok lacnejšie, jak vládne zrazu Fico. Ale toto je taký, ono sa tomu po anglicky nazýva, že wishful thinking. Neviem, ako by som to presne preložil, ale áno, po slovensky sa tomu hovorí taká ľudová prúpovídka, že čo sa babe chcelo, to sa babe snilo. Viac sa dozvieš na plénum.sk. Tak klikni.